Čo? Už sneží? Konečne? Konečne sneží. Daj poťak. Ahoj. Ahoj. Jaj, ty zase fotíš. Ťuk. Kým sme sa vyteperili z domu, tak medzičasom sa sneh aj roztopil. Takže moc sme si ho neužili, ale budeme veriť, že v najbližších dňoch ešte napadne. A chceme sa ísť aj sánkovať, len problém je, že Stelinka nemá snehule na tento rok. Stelinka, počkaj, tam ten kúsok nechaj, lebo tam ideme fotiť. No, tak presne tam. No. Tam nechoď, láska, lebo tam ideme fotiť, aby tam trošku zostalo toho snehu, prosím. No. Nemáme teda snehule, tak sme si dali len zateplené gumáky, tam máme takú teplú vložku. A teraz ako nasilá nám tu pustili túto rozhlas, takže asi budeme trošku zrýchlení. No kto tu je, kto tu je? Kúkaj ho. Cicík! Cicík! Kde je čierna? No neviem, kde je čierna. Vždy sa nám ukazuje čierna a oranžová sa nechce a dneska je to naopak. Stelinka, opatrne, opatrne. Opatrne. A kde je čierna? Neviem, kde je. Stela, ty sa ničoho nebojíš, to je. Joj. Nedávaj ju hore. Ale čierna. Čierna. Neviem, možno niekde spinka. Juj. No pozri, kto prišiel nakoniec. Maťura čierna. Už tradične sme sa prišli pozdraviť s našimi susedkami. To sú naše susedy, milé. Gága. Dobré ránko, majstro. Dobré ránko. Teda ako bolo? Už po obede. No, ako prvú noc. Ako v robote? Odvykol si si? Ako? Odvykol si si? Nemám vôbec. No, čo to je? Kuličky? O to je. A čo to je, tatínko, povedz? To je môj narode... Ježiško, kde som? Takže, opätovný pokus? To je vianočný dáček z firmy, ktorý som mal tam odložený, lebo keď sme ho dostávali, tak... Som nemal auto vtedy, tak nechcel som to autobusom ťahať len takto, bez ničoho, tak som ho teraz doniesol domov. Je tu veľa zaujímavostí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. Dobre som to povedala? 8. 9? To sú nejaké guličky. Tak ideme si to otvoriť a zistíme, čo sa tam skrýva. Máš? Sviečku. Otvoríme. Yankee Candle. Hnedú, volá sa, že Harvest Walk. Ovoňaj, Steli, ovoňaj. Voňa, dávame si. Tatinko? Už som ovoňal. Ovoňal. A? Dobrá. Tu máme nejaký čajík. Excelentná kvalita, ovocný čaj, citrus. To sa zíde vždy. Med. Medík, ó. Dostala sa. Medáreň, píše medáreň. To je na mňa. To je tvoj. To je čo? Kvete. Ukáž mi. Takúto kvetinku, dobré. Foie gras, to ak sa nemýlim, by mali byť husacie játra. A toto? To som nevedel, čo je. Foie gras. To by mali byť husacie játra. To by malo byť tak, že... Kde to píše? Však na tom. Takže asi podľa mňa nejaká pašteka z husacích játer. Játer. Jak sa to povie? Pečeň? Pečeň, husacia pečeň. Takéto kuličky sme tam mali. A to sa robí ňufko, takže sa zoberie hus a natlačí sa jej akože kukurica alebo čo, nejaké zrno do gagora. A ona sa vlastne ako keby násilím prepcháva.
aby akože tá pečeň bola väčšia. Aspoň tak som to počula. Pekne. Neviem, no, ale teda není to boh vie čo. Toto je mousse de magret. Tak toto sa priznám, že neviem, čo je. To je, že vyrobené na Slovensku 100% kešu. Sme akurát včera kupovali v obchode. Takže, dobre, to sa zíde. A ešte jednu natierku, takisto vyrobené na Slovensku. Čokonuty. Čokonuty, Hňovko. To by si mal vyskúšať, ty. Mm-hmm. Že či to bude chodiť, lebo ty ako milovník Nutelly. Ako by ste povedal, skúsime. Chceš skúsiť? Jeden, dva, tri. Jeden, dva, tri, osem. Vidím, že tento trend pretrváva. Viete, čo je najvtipnejšie na tomto psovi? Že vy sedíte a neviete, kedy on vyskočí k vám. No, Sofia, čo tu robíš? Ty tu máš zákaz. Čo tu máš? Ukáž, hryzni. To bude asi horká čokoládka. Ako keby spojenie, prekaj. Spojenie kávy a pánskeho podpazušného prostriedku. Pardon. No čo pardon, tak mne to tak príde. Spojenie kávy a pánskeho nejakého gelu alebo podpazušníka. What color? No what color? Neviem, ale mne to tak sladko voní. Ten chceš skúsiť? Áno. Že skúšame ako prvú pomazanku zo 100% kešu, idete? Už ta tam nehráb, to už keď raz tam dáš, nemôžeš sa tam znovu hrábošiť. Je to sladké? Ňupkovi to nešmakuje to evidentne. A je to sladké? Vôbec. Tak to je proste iba pomleté oriešky, hej. Endis? Uh-huh. Počkaj, chcem skúšiť. Ale akože... Keď už to prechádza dole hrdlom, tak je to v pohode. Len na začiatku je to taký maglajs, také blato. V puse. Keby ste videli ten výraz. Číslo 2, skúšame čokonuty. Tak, čo hovoríte na čokonuty? Taký termix. Ozaj. Není to Nutelka. Ja, keďže som dlhoročný špecialista na klasickú Nutelu, keďže som v časoch biedných vyskúšala mnoho náhražiek Nutely, a keďže som aj veľmi zdatným... Nie, Stelinka. Nie, do sviečky s lyžicou. To není napapanie, toto. Keďže som aj veľmi zdatným domácim varičom domácej zdravej Nutely, tak si myslím, že sa k tomu budem vedieť asi najlepšie vyjadriť. Nie je to zlé, len na môj vkus moc masné. Nie je to také sladké ako klasická Nutella. Je to masnejšie ako klasická Nutella. A nie je to také podľa mňa dobre ako moja domáca Nutella. Ale akože OK. Tak čo hovoríš, Ňufinko? Veľmi pekný darček, ďakujem. Ďakujem. Stelovočka, prosím ťa, môžeš mi povedať, čo tu so mnou ty nacvičuješ? To je čo? Dnešný obed je venovaný mne, lebo ja mám veľmi rada pečeň. Neznášam všetky ostatné vnútornosti, ale pečeň mám rada. A teda toto je smažená pečeň, ktorú mám neobyčajne rada, asi najviac zo všetkých. Potom mám rada aj tu na cibulke, ale musí byť urobená presne podľa môjho vkusu. Takže toto je obed, na ktorý sa dnes ohromne teším. Stelinka, oni ešte nevedia, že ty už vieš recitovať. Počkaj, koho? Kominára? Áno. Tak počkaj, 3, 4. Neskočím, maminka. Nie, ty, ja chcem, aby videli, ako ty vieš krásne recitovať. Kominaj, keď si sa umýva. Čia večer sobotu, keď som nemal robotu. Krásne! A teraz, počkaj, ešte druhú časť kominára. Čau, pušky. Nie, ešte pokračuje kominár. Kom?
Ešte tú druhú časť kominára. Kom? Kom, kom. Kom, kom, kominár, kedy si sa umýval. Včera večer v piatok. Kreslo hnevo z jatky. Bravo! A teraz ťapušky? Áno. Tak ideš. Ja, maminka. Tak spolu. Ťap, ťap. Ťap, ťapušky. Išli mašky na ušky. Pozabaví košušky. Tak zatočíme. Popadali do blata. Povešali na vrata. Príde kotu zapatá. Výborne!